Ahojte, ja vás vítam pri novom videu a toto video bude veľmi špeciálne, lebo si rozbalím 5 balíčkov futbalových kariet. Ja sa na to strašne teším a nebude to len tak nič také dosť obyčajné. Hneď to zistí, keď vám to ukážem. Prvé je Tomáš Attack z minulého roku, season 23 až 24. Potom sú tu obyčajné Tomáš Attack. A potom ešte niečo mega. Euro 2024. Dokonca 2 balíčky. Na to sa strašne teším. A najlepšie nakoniec toto Premier League z roku 2024. Tak poďme si ich rozbaliť. A ja začnem týmito obyčajnými Tomáš Attack. Nezabudám extra dobré karty. Ja sa na to strašne teším. To je toto Milano. Čiže hej, je to Milano, hej. Potom je tu FC Bayer. A to čo je za kartu? Yes! Zlatý Harry Kane, alebo také dačo. Yes! Potom je tu špeciálne táto karta s podpisom. To je tiež mega dobré. Potom ďalšia karta. Prepačte za ten hluk pozadí. Tak ďalšia karta je Brahim Diaz, tiež mega dobré. Potom je tu Arsenal, Tottenham, nice. Potom, to neviem, ako sa volá tento Red Bull klub, ale tiež dobré. Potom je tu ďalšia karta z Olympique Lyonnais, tak ako sa to číta. Potom tento hráč a ďalší Ruben Diaz už tretí. A posledná karta z Chelsea, super, z Chelsea nemám moc kariet. Tak tieto 3 karty sú fakt mega, hlavne tento Harry Kane. To si to odložím bokom, tu si budem odkladať tie najlepšie karty. A ďalej idem na starší Tomáš Attack, tak na to sa ešte viac teším. Otvorím to z dola, lebo to nechcem roztrhať. A toto, si ho odložím na stej aj ten balíček, lebo tu už sa nic nebude znať. I další jest ten. Riadne veľa kariet. Vyzerá nice. Nejaký oný kód. A tak to idem odzadu. A teraz ste to možno videli nejako tak seknuto alebo takto, pretože vlastne mi to vyplo to nahrávanie, tak takto pokračujem. Tak tu je vlastne iný dizajn zadu. Prvá karta hneď dobrá. Nice. Ďalšia karta Arsenal. Čo je to mega? Liverpool. Nice. Sú úplne dobré karty, také som ešte nikdy nevidel. FC Porto ďalšie, ale nie je rovnaké, ale už mám také. Nevadí. Potom ten dizajn je strašne pekný. Zase Liverpool. Nice. Aston Villa. Je tiež celkom dobré. Real Madrid, som zvedavý. A tak to už mám akorát na inej karte. Super. Dortmund. Nice, toho som rád, lebo vlastne to je celkom obľúbený klub a má z neho nejaký jedného hráča. Sporta a Bayeru. Tak keď máme ďalší balíček. A dúfam, že tam budú tiež takéto mega dobré karty. Tu vám ešte ukážem tie, čo boli túto dobré. Neviem, či si mi dobre ukázal na kamere. Tak, tie tu boli. Fakt mega. A ďalší balíček, ale nie. To bude euro, tam neviem, či tam budú až také dobré karty, ale dúfam, že hej. Hop. Ďalej. Už som navidel niečo lesklé. Prvá karta. Zo Škótska. Nemecko. Ďalšie Nemecko, nice.
Pepe. To som vral, že nebudú asi až také dobré karty, ale to je mega dobré. Čo som povedal, ja som povedal na to Nemecko, prepáčte, Portugalsko. To je absolútna chyba. Tak, poďme ďalej. To je tiež nice. Aj toto. Nakoniec viac dobrých kariet, ako som myslel, je ďalší Jamal. A tuto ešte Stefan Pols. Ja už radšej nejdem tie krajiny, aby som sa zase nepomýlil. Neviem, jak som myslel. Je to ešte čo bude to. Bude mega, dúfam, že tu bude aj Ronaldo. Ako to vyťahovanie. Jaká som na to, že dostaneme takto. A tuto vidím Česko. To bude niečo dobré. Na to teším mega. Nice. To je dobrá karta, som tiež rád. Ďalšie Portugalsko, to som zvedavý. Aj Diogo Jota, ktorého už mám. Španielsko. Dobre, tiež. Aj to sa nejako divne tvári. A zatiaľ nie sú nejaké dobré karty, tak dúfam, že tu budú nejaké. A že som sa vôbec pýtala tu ďalšia super karta. Mám Francúzsko. Yes, Griezmann. Je mega ďalšie takéto. A už kód nejaké hry. A posledná karta je ten Trauner. To nepoznám, ale dobre. Teraz je to najlepšie, aspoň dúfam. Tento balíček. Ja idem otvoriť. Odstriem ruku. A zatiaľ pozerajte, koľko tu už je tých dobrých kariet zatiaľ. Riadne veľa. Týchto top matcha tak býva väčšinou veľa takých dobrých kariet. To klúbeč úplne lesklý. To je nice. To z Manchesteru. Yes, konečne ho mám. To z Newcastle. A potom to zakončíme De Bruynom a Ivanom Perisic. Neviem prečítať. No, tak. Toto je z toho videa všetko. Boli mega dobré karty. Toľko to normálnych kariet, obyčajných. Ale tak sú tam dobrí hráči, ale proste nie lesklí, ale tak. A toľko to dobrých kariet. Pozerajte sa na to. Yes. Jamal. Ja s vami lúčim. Dajte like a odber a napíšte do komentárov, ktorú kartu by ste najviac chceli z týchto. A čaute.